Prečo to dieťa neskúsime aspoň zachrániť? Adam, si nemyslíte, že budem riešiť neurologické otázky s nejakým gynekológom? Ešte nikto nedal po polícii! Na čo si sa dotrepal sem? Lebo ma to baví byť nad tebou. Mám to vnímať tak, že buď on, alebo vy. Tak ja sa s vami vyspím. Už 33 rokov má silné bolesti brucha. 100 rokov sa mi pri hokeji nestane jediné zranenie. Tak kto vám povedal, že športovci pred zápasom nesexujú? Ona. Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.